skrátka, kým nebudú až na totálnom dne, tak nikdy sa nepríde k nejakému postaveniu. A ja si nemyslím, že tu dojde k nejakému úplnému kolapsu v tomto systéme, pretože tento systém je riadený ľuďmi zhora. A oni vždy ho budú držiavať tak, aby sa žilo akože relatívne dobre. Bude sa síce mnohé veci zhoršovať, obmedzovať sloboda a tak ďalej, ale nikdy asi nedopustia aspoň v našom západnom svete takú situáciu, aby došlo už k takej revolúcii, že ľudia už nemajú pomaly na kúpu jedla a takéto veci. Skrátka, akože čakať, kým dojde už k totálnemu kolapsu, zdá sa mi, čakať k tomu, až dojde totálny kolaps, zdá sa mi zbytočné a skrátka, my by sme sa mali snažiť zmeniť ten systém pomocou v podstate pár ľudí v úvodzovkách a nie čakať na to, až to všetkým asi pochopia väčšina, lebo to sa nikdy problém nestane. Ja by som k tomu doplnila to, že ako sme tu spomínali, tie mainstreamové médiá a to, že nejaká kniha, ja si myslím, že tých informácií je v celku dosť, ale že by to chcelo niečo praktické, čo by ľudia videli, že aha, toto funguje. Lebo tu už bolo niekoľko tých režimov a takých tých prázdnych slov. A tiež sa zhodujem s tým názorom, že vlastne tak začať troška od seba. Teda podľa toho, čo aspoň vidíme, alebo my sme vlastne zmenili sme prácu, rôzne životné postoje a samozrejme veľa ľudí sa pýta, lebo nerozumejú tomu, alebo majú strach. Povedzme, keď vidia, ako veci v práci fungujú, alebo teda skôr nefungujú, tak ich tlačí práve tá finančná situácia, rôzne hypotéky a ďalšie veci, že vlastne nevidia to, že proste potrebujú sa vzdelávať, potrebujú povedzme teda aj pracovať, ale zároveň aj tie ďalšie aspekty, že život nie len o tom, že niekde pracujem od rána do večera a z toho života nemá absolútne nič. A teda to, čo by som chcela teda, že hlavne niečo praktické, čo by videli, že takto to môže fungovať. Ale tiež zároveň súhlasím s tým, že dosť veľký problém podľa mňa nájsť dostatočne uvedomilých ľudí. Zoberme si v dostatočnom počte a nie je to ešte také masy. Zoberme si aj ľudí, ktorí proste vysokoškolských vzdelaných ľudí, no pochybujem, že by si niekto aj na akademickej pôde nechal nezamknutý bicykel a bez toho, aby mu tam nezmizol popoludne. Čiže častokrát vlastne aj tí, ktorí sa povedzme aj s tým vyšším vzdelaním, tí ľudia stále nie sú na takej úrovni, aby povedzme chápali niektoré veci. V tomto vidím dosť problém, aby sa združili práve takíto ľudia. Takým podmienkou do prechodu alebo do prechodu k tomu systému bolo, že musíme presvedčiť všetkých alebo prevažnú väčšinu, tak to asi nerobím, pretože ja si nemyslím, že to je reálne. Musíme presvedčiť kritické množstvo. Ale myslím si, že zároveň takých tých obyčajnejších ľudí je možné jedine presvedčiť praktickým príkladom, že aha, môj život sa teraz takto zmenil, fungujem takto, lebo nesúhlasím s týmto a s týmto. A vlastne aj takto, keď sme my teda zmenili viacero veci a ľudia sa pýtali, že teda ako to vy vlastne fungujete, že fungujete tak inak, ako tak môžete fungovať. A proste keď im človek ukáže cestu, aj si tak začnú postupne proste zamýšľať, že aha, proste začnú sa viacej zaujímať, a potom to nejde, určite to nejde naraz. Na druhej strane, podľa nás to nadkritické množstvo vôbec nemusí byť nadpolovičná väčšina. Stačí pár percent. Ešte môžem k tomu množstvu ľudí, že troška sa, alebo taká moja osobná obava je v tom, že ten čas je už dosť obmedzený, čo sa týka energetických zdrojov a vôbec tých všetkých finančných a ďalších kolapsov a vlastne ten planety ako taký zdravotný systém, vieme ako funguje, že sú lekári platení od toho, koľko majú tých ľudí chorých a nezdravých. Že vlastne je to už momentálne v riadne kritickom stave, že podľa mňa to je veľmi akutné riešenie situácie. Ten bod, ktorého sa už nemôže vrátiť naspäť, aj keby si veľmi chcela, neviem. Ťažko. Vlastne zdalo sa mi, že v tom filme boli tie veci, ako áno, poukazovali, že proste, ja neviem, 20-30 rokov, ale skôr také riešenia proste, ktoré by sa mohli robiť teraz. Ja si myslím, že práve na to sú tie chaptery. Chaptery mimochodom, to sú tieto regionálne združenia, čo tu máme my na Slovensku, Česku a tak ďalej v týchto jednotlivých krajinách. Ja mám pocit, že on to ponecháva jednoducho na tých ľudí, aby s tým niečím prišli, lebo nechce asi nejako centralizovane teraz navrhovať, ako by to malo fungovať, asi skôr
čaká, alebo to môj dojem, že čaká na nejaké nápady práve od týchto ľudí, že s niečím to ich zvlášť sa snažíme. No hej, ja súhlasím s tým, že čas je veľmi dôležitý, pretože podľa mňa fakt sa už blížime k niečomu, čo by sa dalo označiť za ten New World Order. A však by som si mohla, teda ešte jednu takú poznámku, čo mi napadlo. A teda sledujem aj tú internetovú diskusiu a mám pocit, že viacerí ľudia by chceli proste niečo spraviť, ale mali by aj nejaké návrhy, len na to je proste, mám pocit, že bolo by potrebné ako dosť veľké množstvo odborníkov z rôznych tém, aby dokázali proste spraviť ten projekt nejako spolu, ale vyžaduje to dosť veľa diskusí, aby sa to dalo dokopy a možno už vlastne aj vlastne čím skôr. Len problém je ten, že stále sú také veľké rozdielnosti medzi tými ľuďmi, ktorí by sa kvázi chceli spojiť. Ono to je vidieť, povedzme, aj ako sa tam rozvinula na internete tá diskusia, povedzme, tých ako ľudí, takže naozaj proste cieľom nemá byť len, že teraz si že proste nejaké obydlie a budem tu mať záhradku a pestujem veci, ale teda, že nakoľko sa tí ľudia inšpirujú, tak si myslím, že tam je v tej uvedomosti je veľmi veľmi môj osobný názor. Dobre, díky. Možno to začať. Ale asi, že najdôležitejšie, teda podstatné je, ako sa k tomu postavia tí mysliaci ľudia. Proste tam je ten potenciál toho kritického množstva, ktorý môže to zmeniť. Ja si myslím, že to je ten paradox, že vlastne títo mysliaci ľudia vlastne vybudovali túto spoločnosť taká, aká je. To je uvedomujú dôsledky tých svojich činov, že vlastne každá tá firma stojí na tých mysliacich, že oni sú vlastne platení tou firmou, vlastne oni proste sú nútení robiť veci, ktoré... Ja si myslím, že ten takýto zeitgeist by mohol byť práve tým bodom, kedy by si tí ľudia uvedomili, že proste na nás stojí ten svet a padá proste a my sme tvorcami toho všetkého. Že nie tí, ktorí vlastnia treba z tie fabriky, oni bez týchto ľudí nič nemohli. Nie tí, ktorí, ja neviem, iným spôsobom vytvorili finančný systém a tak ďalej. Oni by bez týchto ľudí neurobili nič, tie technológie, keby neboli tu, kde sme teraz.